Objednám teraz baterky? Nie. Až... A vieš, prídu teraz, potom nemusíme čakať hodinu na ďalšej planete. Čo ak prídu voci? Čo? Čo ak prídu voci zatiaľ? Neprídu, že to je hodinka, nie? Objednám dve, nie? Dobrá. Aby sme nestrácali potom čas. Tak objednal som. Tak ešte počkáme, zoberieme a ideme. Ešte to sú 3 litre, nie? Teda 3 kg. No dobre, mal si pravdu, Denisík. Na baterkách je pes. Veľa šťastia. Mám to skúsiť? Ale musíme, no jasné. Tak nič, itemy utiekli. A myslíš, že Flíko zomrel? Dobre, dojdi, no. Ale vidím, že tu máme psa pred vchodom. A za tebou, Frim? Asi zomrem. Zare! Tak toľko k tým baterkám. Hlavne do tej rieky nepadni. Nehovor mi, čo mám robiť. Desík nemôže sedieť ako shotgun. On bráni vodičovi k bezpečnej jazde. Frim, a kade ideš, prosím ťa? Kde sme v aute? Neviem. Vieš, že opačne si mal ísť. To mi cesta, Nie. voda, tam voda. Tak to mal ísť. Ono to samo pridáva, ty vole. Správne idem To teraz? ešte je. Ešte mali ísť úplne opačne. Jak to? Frim, dobre si zaparkoval? Uh, Dobre, no, enough said. Zistíme, keď sa vrátime. Čo bolo? Frim? Prosím. Som si otváral, tyči. Jež som myslel, že Braken ti krk zlomil, tak to znelo úplne. On tu necháva auto. Prečo tu necháva auto? Hovor teraz. Aha, Hovor teraz. tak to som nemal, to som nevedel. To sa snažil všetkým stromom vyhnúť. Trochu sa bojím o našu budúcnosť. No. Ale sa snažíš zbúrať každý ten strom, alebo čo? O chvíľu odchádza To lodinek, je no. bowling. A, to už je tvrdší orešok. Čo? Myslím, že napriešli Olaška vyjel. Myslím, že sme prišli o všetko, Nancy. Tam som prekočil. To už si nefixne. Fixol. A ide ďalej. To fakt. On sa hýbe a vidím, že stočí na mieste. Viete teraz pri druhom fireste? Neviem. To je dezorientujúce celkom z tohto uhlu pohľadu, že ešte netuším, kde je. Horí! Horí! Asi von, dom, čo? Asi von? No, dobre. Či utekaj. To furt se nepohořím. Tak sme si zajazdili, no. Alebo to proste len opravil. A divom. Jak to opravil? On otvoril nejakú kapotu. Pozri, jak to je ostro Kapotu zaseknuté. otvorená. To je proste. To som ešte Tam nevidel. do toho ešte. What the fuck? Až ešte tá kamera do toho. No, ty nič nevieš, čo sa deje. Iba ten uholný prezrádza, že je stále naklonený zle. Čo je? Chrobák, kde? Máš cedulu? Aj Braken, nevadí, ja ho mám. Teda čo? Coilhead. Ale na chrobáka nemáš cedulu? Ken. Mám cedulu. Má. Tak Frim, prečo si kričal? Kde sa vychádza? Kde sa vychádza? Lebo čo, Frim? Kde sa vychádza? Coilhead. Ja, však to ma netrápi, ja som myslel, že chrobák ti skočil na gebuľu. Nie, nie. Tak to nič, však toto je kamoš. Len ma veď, Frim. Aha! Môj kamo... Že kamoš, hej? Že toto je kamoš, proste. Čo si prestal na šumeť? Nie, ja som išiel a on išiel iným smerom, on inak zabočil a... No, a chrbtom. To
Čo to nevymyslíš? Do piči, až mě zavrazilo. Coilhead. Náš přítel. Jaj. Nemám auto, Nemám motorku. Baterku. Aj tu. To si inak Motorovka. to dobre vychádza, ani auto, ani baterku. No však. Tak mám byť doprava sa dať, iba. Aha, Chceš čo? To sú dvaja. či jeden iba, dobre. Jeden. Také nohy mal. A pozri, on sa nám smeje a na inde sa nedá ísť. Toto je normálne prekliaté. A kebyže ho poprosíš, Alfa, prosím vás. Baterku. Dobre. Ale nerobím Dobre, je tu s nami. Naďalej. Pavúk, poď. A dal ti hit? Áno. Brosky. Tak idem aj ja, však čo? O nie, som ja kulý idiot, chytil som sa do pavučiny, pozri, skalná. Príjme, idem na to. Ulopička. Ja tam chcem stieť. Jak mu náhodou skočil? Critical injury, ale žijem. Rovno je potom core. Ako naspäť neviem, jak sa dostaneme, ale... Nie, ide za nami. On chce iba po mne proste celý čas. Ty si, no. Nie, tu je tureta, free. Žiješ? Ja žijem. Reci Gronrom. Kde je ten pavúk? Tuto za tými dverami poď rýchlo, keď môžeš. Máme tie flašky. Mám ich. Či dáme kor s tým pavúkom? Ide. Nazdar. Prečo sa mnou? Poďeš rovno. Tam sú tie, jak sú tie schody. Ja viem, ja som tam mal zomrieť. Ja mám kritikál. Tam je kor. Je tam kor. Dobre, chlapček. Tak ťa teleport. Koila, neboj sa, ja na ňu budem. Dobre, viem, že Milo som hovoril neboj sa, ale teraz naozaj. Ale skočím na to pavúka, som instant dead, chápeš? Ale on sa netrafí, on sa nepozerá.